noci zo soboty na nedeľu, konkrétne 11. respektíve 12. novembra, nás čaká turnaj UFC 295, ktorý završí súboj Jiří Procházka versus Alex Pereira. Súboj o uvoľnený titul poloťažkej váhy. Pre slovenských aj českých fanúšikov je jasný favorit, kto by mal vlastne titul získať a väčšina fanúšikov to samozrejme aj prajú, aby sa Jiří Procházka vlastne znovu dostal k tomuto pásu, ktorý už raz mal a kvôli zraneniu sa ho vzdal. Teraz sa pozrieme na trošku takú inú vec a to, že tento zápas by za istých okolností umožňoval Stavkárom vlastne garantovanú výhru. Nech už dopadne v prospech jedného alebo druhého bojovníka. Totižto v našich stávkových kanceláriách sa situácia oproti tým svetovým trošku líši. A to samozrejme je to dôvodu tých masívnych stávok na Jiřího procházku, tak ten kurz išiel jemne dole a aktuálne je na všetkých domácich stávkových kanceláriách vlastne procházka jemný favorit. Keď sa pozrieme na zahraničné stránky, na zahraničné stávky kancelárie, tak tá situácia je presne opačná. Takisto sú tie kurzy vyrovnané, ale miernym favoritom je Alex Pereira. Vďaka tomu, za istých okolností človek môže staviť na obidvoch zápasníkov s tým, že nech už teda zápas dopadne akokoľvek, mal by garantovanú výhru. Samozrejme je to taká menšia špekulácia, ale táto možnosť samozrejme pre niektorých ľudí tu je. Na druhú stranu tie kurzy nie sú veľké, respektíve ten rozdiel kurzov nie je až taký veľký, aby to naozaj za tú námahu stálo, ale je to naozaj taká perlička, ktorú môžeme sledovať v takýchto zápasoch, kedy v zahraničí, práve v týchto bojových športoch bojujú domáci bojovníci a fanúšikovia sa pri stávkovaní často teda riadia srdcom a preto výrazne preferujú toho domáceho bojovníka. V zahraničí, kde tie stavky kancelárie už predsa len sú viac objektívne, respektíve tie stavky od ľudí chodia na obidvoch zápasníkov približne rovnako, tak potom môže nastať takáto odchýlka. V minulosti som to už videl pri nejakých ďalších zápasoch, ale teraz je to o to výraznejšie, pretože Jiří Procházka naozaj zbudzuje v domácich fanúšikoch obrovskú dôveru a väčšina mu naozaj verí a aj praje to víťazstvo. Ja sám mu prajem to víťazstvo, aj keď tento zápas naozaj vidím 50 na 50 a netrúfal by som si odhadnúť, akým spôsobom vlastne sa ten zápas bude vyvíjať. Poteším ma, ak mi do komentáru napíšete, čo si vyslíte vy, že ako tento zápas skončí. Budem sa tešiť na vaše tipy a určite verím, že niektoré z nich budú aj úspešné. Z mojej strany je to teda všetko. Ďakujem za vypočutie, za sledovanie a verím, že sa na budúce opäť uvidíme.